čo vy a charita? Prispievate alebo zúčastňujete sa nejakých charitatívnych podujatí, akcií? No viac menej prispievame iba cez účet. Nie je takto, keď chodia, ale akože podporím aj tu, keď som bola, ja som ako onkologický pacient, takže vždycky dám aj na tú bielu pastelku, aj na onkologický, takže prispievame cez účet. A je to podľa vás dôležité starať sa o ľudí, ktorým treba trošku pomôcť a nemôžu si sami? Ale tak isto. To je teda dôležité, aby sme si vážili človek človeka. To hej. Sú dôveryhodné podľa vás zbierky, ktoré sú aktuálne v dnešnom svete vonku? Veríte každej, alebo skôr si to prešetrujete nejako, že či to je relevantné, či tie peniaze odídu naozaj tam, kam majú? Keď viete, čo človek si môže pomyslieť, alebo sa dopátrať k niečomu. Človek si len pomyslie, že keď dáte tie peniažky, nie sú to horibilné sumy, ale si pomyslím, že aspoň to ide, hádam, to ide do dobrých rúk. A keď treba z niekto, ja neviem, zvyknú byť ľudia či pri kostole, alebo pri nejakých obchodoch a pýtajú tam peniaze, alebo majú tam nejaký klobúk, aj takto prispievate? Týmto nie, ale keď takto povedia, že napríklad v Žarnovici, predtým viem, že sa robili aj na Lukavicu zbierku, aj detské veci, a akože tak človek prispel, lebo sme vedeli, kde to ide. Takže tak sme robievali, že sme potom prispeli všetko, čo sa dalo, či suchými potravinami alebo oblečenie. To tak povedali, že komu čo sa ide, pozbieralo sa a vedela som, že kde to ide. Prispievate na charitu, vnímate to ako potrebné v dnešnej dobe? Určite, že áno. Čo konkrétne by ste najviac z vášho pohľadu potrebovali podporiť alebo chceli podporiť? Tak určite, že tú robotu, lebo je veľa ľudí bez roboty, aj vlastne tú komunikáciu, aby sa medzi, vedeli proste tí ľudia dohodnúť na nie medzi sebou. A teda keby sa robila nejaká zbierka charitatívna, tak skôr presne pre tých ľudí, ktorí prišli o prácu alebo tak? No určite, že samozrejme, že by sme pomohli, určite, že robíme aj my takéto charity. Akože kolega robí tiež takéto charity od hasičov, čo sme tak chodíme takto vypomáhať, že keď sú záplavy, alebo určite, že áno. Keby ste mali veľa peňazí, tak kam by ste najskôr išli pomáhať s tými peniazmi? Medzi dospelých, deti, zvieratka? No, určite by som išiel k deťom pomôcť. Myslíte si, že je to potrebné starať sa o tých aj touto formou, ktorí sú na tom nejakým spôsobom horšie, alebo sú slabší, alebo si nevedia pomôcť sami? Určite, že áno. Ako ste na tom s charitou? Prispievate, pomáhate, zúčastňujete sa charitatívnych akcií, zbierok? Tak keď sú tu napríklad tá biela pastelka, tak idem, a keď aj tie... No keď niečo je také... Viacej ma to hnevá, keď niekedy vidíte, idete pred Tesco, alebo pred poštu, ale kedy stáli tam tie ženy a Simónim. Veď to, ja tiež mám postihnutýho čiastočne chlapca, no. A nechodím nikde také. Že cez nejakú organizáciu ste ani nevyužili, treba zbierky na toho synka? Nie. To je všelijako. Ja tomu neverím. Čiže keď aj v televízii vidíte nejaké charitatívne zbierky, prispievate, alebo čo si o to myslíte vôbec? No, tak ja si myslím, že to by mal štát sa o to starať viacej. Lebo však platíme dane, všetci platia dane, poisky, akadejaké tieto veci, čo treba, tak robíme všetko si. No takže to, tých peňazí ako dôchodcov ja už, viete, ako nemáme. A ocenili by ste napríklad takú zbierku práve pre dôchodcov, že by sa vyhlásil nejaký projekt, nejaká charita a potom tie peňažky by sa rozdelili dôchodcom? Myslíte si, že by to pomohlo niekomu? Ja myslím, že by to nepomohlo. To viete, ako to aj mladí ľudia teraz, tí ešte horšie sa na tom ako my, dôchodcovia, lebo my máme ten dôchodok, ale ten mladý koľko razy nevie, keď príde ráno do roboty, čo mu majster nepovie, no, môžeš ísť domov, nemám pre teba robotu. Takže, tak je to všetko. Čo vy a charita? Zúčastňujete sa nejakých charitatívnych akcií alebo prispievate niekomu? Určite áno, a tým, že vlastne na obci robím ako terénna pracovnička, tak my aj veľa vecí aj
veľa takýchto charitatívnych akcií organizujeme. Robievali sme aj mikulárske balíčky detičkám, robievali sme aj vianočné pečivo, sme napríklad piekli zelené s našimi klientmi, ktorých vlastne máme. A určite sa toho zúčastňujem. Pravdepodobne, pravidelne prispievame Deň narcisov, to akože to sa vždy zúčastňujem. A keď vlastne je taká nejaká zbierka, ktorá ma zaujme a viem, že to ide na dobré účely, tak určite prispiejem. A keď robíte sama teda tieto charitatívne akcie, aj oslovujete treba z nejakých sponzorov, sú ľudia ochotní prispievať? Doteraz akože boli vždy ochotní prispievať, neviem, ako to bude v najbližšej dobe, lebo čak vieme, že doba sa blíži asi veľmi ťažká, takže neviem, ako to bude, ale vždy sa nájdú ľudia, ktorí vlastne prispejú a ktorí radi pomôžu druhým. Máte potom aj nejaké spätné väzby od tých obdarovaných, že im to naozaj v niečom pomohlo alebo poďakujú? Áno, sú, oni sú akože veľmi vďační, takže určite áno, tá spätná väzba je veľmi dobrá. Myslíte si, že je dôležité myslieť aj na tých, ktorí si to nemôžu dovoliť, trebárs aj zvieratka, alebo nejaké detské domovy a tak ďalej? Tak ja si myslím, že určite. Určite, lebo nie každý má to, čo má vlastne druhý, takže ja si myslím, že to je veľmi dôležité a potrebné v dnešnej dobe.